V závere minulého roka. Vidíte na veľkom skoku parádne. Krásne to zvládol Bernardo Cruz, jeho náskok takmer 8 sekúnd. Tu sme videli, že skákal naozaj až do druhej sady, alebo teda dopadával do druhej sady schodov, čo sme u predchádzajúcich jazdcov nevideli, a tu máme problém. Tak to je obrovský problém. Bernardo Cruz spadol. Nie, tam sú diváci v trati. No a to je komplikácia. Vieme, čo sa dnes všetko deje v Bratislave. Vieme, že Globsek, boli tu politici z celej Európy, no a toto sú chuligáni, ktorí narušili. Áno. Keď som prichádzal do práce, som ich videl pred prezidentským palácom, ako protestovali, a teraz prerušili preteky. A práve počas toho, ako bol Bernardo Cruz na trati, a počas toho, ako si išiel po najlepší čas. To je naozaj nepríjemnosť, lebo sme videli, že tú jazdu mal dobre rozbehnutú, všetky skoky zvládol technicky perfektne, dokonalo. Uvidíme, ako sa organizátori rozhodnú, či mu dajú šancu opakovať tú jazdu. Neuveriteľné zábery, ktoré teraz musíme sledovať. Toto vyzerá na futbalových chuligánov, ktorí si dali zraz v Bratislave proti tomu, čo sleduje v posledných týždňoch, proti imigrantom, ktorí prichádzajú pomaličky do Európy aj na Slovensko. Nedostatočné zabezpečenie tohto podujatia nám narušilo hladký priebeh. A vidíte, že aj takéto zábery musíme sledovať. Nevieme, ako bude toto podujatie pokračovať ďalej. Každopádne je to obrovská škoda, že niečo takéto sa udialo práve vo chvíli, keď mal štartovať Filip Polc po Brazílčanovi Bernardovi Cruzovi. Počujeme tam už aj prichádzajúcu políciu, ktorá sa bude snažiť všetko upokojiť s tým, aby preteky pokračovali ďalej, ale vidíte, že jeden z kameramanov so zranením odchádza stráte znechutený. No a znechutení sme aj my. Malo to byť pekné sobotňajšie popoludne v uliciach Bratislavy, ale pozrite sa, čo z toho napokon je. No a tu už je Filip Polc, ktorý to všetko zorganizoval, ktorý celú svoju energiu sadil do tohto podujatia City Downhill Bratislava. No a v tejto chvíli sa to všetko udialo. Výtržníci narušili hladký priebeh podujatia, zastavili na trati Bernarda Cruza, ktorý si išiel po najlepší čas, a takto aspoň zatiaľ musíme prerušiť preteky. Filip Polc pripravený, vidíme tam už aj pyrotechniku, neviem, čo z tohto bude. Preteky budú pokračovať ďalej, ale bola by to obrovská blamáž pre celú túto sériu. Podujatie pokračovať ďalej. Majstrovstvách Európy v Maďarsku a v Rumunsku na svoj ďalší zápas v 8-finálovej skupine. Hráme proti veľmi silným Ruskám. To všetko. Ráptaný prst.